Bača, vy v tejto hmle niečo vidíte? Nie. Tak to vidíme rovnako. Pán vodič, všimli ste si značku? Samozrejme, to je značka Tradičná kvalita. Všimol som si už v obchode. Tak to bude drahé. Ale kdeže? Práve, že tieto značky Coop jednoty sa oplatia. Cestou k výhodnému nákupu sú výrobky našich značiek. Sú cenovo dostupné a navyše teraz získate zľavu 10% na ďalší nákup. Coop jednota, najlepšie domáce potraviny.